Ocenenie v súťaži Top Gastro je pre nás potvrdením toho, že ľudia značku Coffee Shop majú pozitívne a sme za to skutočne radi. Každý z nás má rôzne chuťové preferencie. Niekoho poteší unikátna zmes, ktorú sme sami namiešali šipreso. Iný má rád tmavé talianske praženie, ktoré máme u nás pod značkou Tma v tme. Naozaj na Slovensku veľmi populárne praženie. V kaviarni na Mierov námestí v Trenčíne máme 4 mlynčeky, kde sú 4 rôzne druhy kávy na rôzne prípravy alebo rôzne chuťové profily. Dávame si záležať na čerstvosti, kvalite a rozmanitosti chutí a veľmi dôležité pre nás je 10-ročná tradícia praženia kávy. Máme širokú ponuku bezlaktózových a vegánskych produktov a hlavne reagujeme na požiadavky zákazníkov. Sme Trenčania, sme radi, že sa nám podarilo vytvoriť značku spätú s našim regiónom, veľmi dobre rozpoznateľnú. A z pohľadu nášho segmentu malých pražiarní je mesto Trenčín špeciálne, je skutočne jedným z najbohatších na Slovensku. A sme radi, že prispievame do tej zmeny chuti Trenčanov a Slovákov pití kávy.